Čaute. Viete, ktorá časť tela je absolútne najdôležitejšia pre naše zdravie po celý život? Je to chrbát. Ale bez dobrého a kvalitného brušného svalstva nemôžeme držať pekne spriamený chrbát a správne držanie tela. Preto si teraz zamakáme nielen do plaviek, ale hlavne pre zdravie brutálny workout na brucho v trvaní 5 minút. Skúste vydržať každý jeden cvik, dávať si maximálne 1 až 3 sekundové pauzy, ak naozaj nebudete vládať, a vydržať celý workout až do konca. Držím vám palce, poďme na to spolu.